Zmŕtvych vstanie Krista je náboženským základom našej civilizácie. Čo však znamená vzkriesenie dnes? Ako byť kresťanom a zároveň kriticky uvažovať o biologických zákonoch? A aký význam má veľkonočná udalosť pre vedu? Michal Havran diskutuje o význame vzkriesenia s básnikom a prekladateľom Jánom Gavurom, prednostkou Anatomického ústavu a prodekánkou Lekárskej fakulty Univerzity Komenského Eliškou Kubíkovou a teológom a religionistom Ivanom Štampachom. Večera s Havranom. V utorok o 22:30 na Dvojke.